Je naozaj ťažké úraz pokrivený rám narovnať. Doporučujem radšej predchádzať tomu, aby k tomu došlo. Dôvodom môžu byť tieto veci. Poprvé, veľmi agresívna práca, mechanicky dôjde k vlastne oslabeniu týchto rohových spojov. Druhý dôvod môže byť príliš veľa vody. Drevo saje vodu, vodu nasaje, trošku mení objem a pri schnutí zase mení aj tvar. Tretí dôvod môže byť to, že dochádza k veľmi veľkým zmenám teploty a vlhkosti. Teplota, to je jasné. Keď ho zavesíte na miesto, kedy je pod ním radiátor, teplo sálajúce od spodu na obraz, veľakrát uškodí aj farbe samotnej, ale hlavne tomu drevu. Drahí výtvarníci, drahí maliari, preto je lepšie na tieto okolnosti vždy upozorniť aj človeka, pre ktorého obraz robíte. Vždy tomu klientovi povedzte, aby obraz zavesil na také miesto, kde nesála priamo teplo, a vy si dávajte pozor